kiss the shore. Palm trees sway just like before. Ideme do práčovne, ktorá je v hoteli. Koľko je tam ešte? Ešte 6 minút. 6 minút? Tak si zatiaľ dajte šikodači, lebo boli tam nejaké chybičky, tak spojíme príjemné s užitočným. Tak, nech sa páči. Šup, šup, šup. Už nech to je. Šikodači a meníme to. Meníme, opravujeme chybičky, spriamenie, tak. Vysadiť hlavu. Tak. Výborné. A už len 6 minút. To už je, jak keby to bolo za 6 minút. Aby si chtěl trénink dát. Adamko zajtra je trénink od 11. takže do pohody. Do 11. hodiny do obeda máš čas na to, aby si to nejak do seba dostal. Prichádzame k pláži, ktorá je naozaj veľmi pekná. Vonku je tak 20 stupňov a studený vietor, alebo teda taký chladný. My sme sa obliekli akože je leto jak blázon. Sú tu ľudia tiež tak nejak oblečení, ale od leta to má fakt ďaleko. Teraz zafúkal poriadne studený vietor, kde teda nám není všetko jedno. Ale my sa poznáme a tá voda bude naša. Piesok je jak drson. Tak. To je blázon. Ale není teplá. Není teplá vôbec. Wow. Čo ti práši? Dobre. No my sme nevedeli, akože my sme našli trošku myšli. Akože No taký nejaký krabík, ne? To je krab. Cez deň sa trénuje karate a večer sa trénuje strihanie hlav. Samozrejme v kybatači, tie lepší všikodači, ale takých je tu ešte málo. Ale mohli by ste mi aspoň niečo vybrať zatiaľ? Ja ti odporúčam toto. To je akože face pecka. No to vidím. To je akože... A to je ale pečené, to nechcem. Ale aj toto je dosť dobré. Ktoré? Toto. Toto? Máme si aj klobásku. Nech nežerem. Thank you for your order. Čas krmenia, to mám rád. To, čo sme si objednali, tak nám potom príde. Okay.